poď, kamo, že to je bezpečie, poď. Ideš ty prvý. Áno, ja. Poď, kamo, poď. Kde pôjdeme? Ticho. Tam. Vidíš ho? Poď rovno do skriže. Do skriže? Áno. Zase tam pôjdeme, to je jedno, lebo on sa už stratil. Otvor. Zavrel som to. Počkaj, zavriem. Áno, zavrel som ho. Otvor dvere. Idem sa skryť. Kde je, kamo? Ešte musím sa potrikol. Ha. Niečo tu počujem. Auč. Čo je? Kde som? Ty kde ten? Otvor ma! Nedá. Čo budem robiť? Počkaj, tu je lopata. To bežím. Lopata, počkaj. Poď, ja mám lopatu. Počkaj, ja som si tu niečo zobral. Dobre, kopám. Sa už nedá tu. Idem. Kopám. Yes. Mám to. Ešte kopám. Poď. Mám to. Dobre. Chcem to tak zakryť, aby to nikto nevidel. Tak. Dobre. Mám to. To si ty! Čo do mňa chceš? Čo do mňa? Je mŕtvý. To čo bolo? Tu. To čo bolo? Tu. To je blázon. Ne. Oh, shit. Nie, prosím. Kde to som? Toto čo je? Počkaj, to je lampa. No, zoberiem si to. Otvorte mi. Otvor. Ty, jeden. Hej, kamo, Kamo, čo? Tu niekto bol nejaký démon, alebo čo? Čo? Tu bol nejaký démon. Úplne démon. Možno mne to tu zavrel. More, kamo, ja som skoro tu zadusol, more. Víš, jak som sa zlakol? More, ale ešte ma tam ešte zavrel. Poď ukáž. A čo ti ukážem? Hovno. A ty čo si zrobil, že ťa zavrel? Ja neviem, však to nemal démon. Poď, ideme preč. Zavri to radšej. To nie je normálne. Ale ja mu dám, keď ho uvidím, ja mu dám. Tak to ma berie pomáha. Čo? Kde išiel? To má ešte lopatu. Ešte dobre. Počkajte. Čo?
Kde je? Toto čo je? Daj. Tak to bude. Auč! Ty jeden! Nie! Som mu ušiel. Vážaj! Oh my god! Čingilingi. Haha. Si myslíš, že ja ti ujdem? Ne. Takto ty jeden. To neberáš. Ti to dám, jak ty. Ty jeden. Vlado. A kto si? Vlastne. Povedz, kto si? Ja som strašidlo. A prečo ty jeden? Ja som démon. Čo? Ja som démon. Ty jeden potkan. Ty si ho považ, ty jeden. Škaredý, tam zostaň. Rozumieš? Nikdy nebudeš robiť také démony. Rozumieš? Prepač, opusti ma. Ja opustím ťa, ty chyňar jeden. Potkan. Niečo som tu počul. Á, to je nejaký jeden. Idem si tu pozerať telku. Nikto tu není. No, to kde je za mnou? Auč! Ty jeden, jak si tu mohol ísť? Nie, prosím, nie. Čo si ma zavrela, ja ťa zavriem. Choď tam, bo ťa Auč! odriem. Nepôjdeš? Počkaj, to nie je tu hlina? Kto ma tu zavrel? Jak ty? Čo? Kto ma tu zavrel? To čo? To ja som ťa zavrel. Jak ty so mnou. To jak... Dobre. Jak to sa... Nie je tu nič. Je tu meč. Dobre, ja si to zoberiem. Hej, ten meč je môj. Ja som nezobral meč. Tak dobre. Ešte pakuj tam. Hej! Takého som videl. Yes. Auč. I to tam mu dal. A to je ventka. Idem dnu. To je veľmi úzké. No to je jedno, idem tam. Kedy to už bude? Tu je niečo. To nič toto. Idem ďalej. Tu je rebrík. Konečne som vonku. Som voľný. Po tej príšere. Otvorím. Poď. Otvorím. Yes. Auč.
Kto si? Idem preč, utekám. Wow. Auč. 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 Idem preč, auč, auč. Kámo, stávaj. Čo je? Tak, čo tu robíš? Ja neviem, ja som tu. Niekto ma bohol, ma boli veľmi hlava. Áno, ale ty máš krv na chrbticu. Áno, vidím. No, počkaj, niekto je za nami, čo? Kde sme? Kámo, To kto nás zavrel? to nemyslíš vážne, že zase? Poď, to sa dá otvoriť. Nedá sa. Nedá sa. Počkaj. Pokým to rozpíme, to nejde. Kámo, to čo si našiel? Jednu očadanie. Ďakujem. Hej, kámo, ako sa tam dostaneme? Ani sa tam nedá. Počkej, vykopem. Vykopeme toto. Ohni. Prepáč. Nie, ohni. Ohni. Kopeme to. Hej, kámo, to čo je ventka? Tu je ventka? Choď. To je nejaká ventka. Poď. Počkej, zatvorilo sa. Poď. Počkaj. Kámo, myslíš vážne, že tu bola celý čas ventka? Ale som si myslel, že už tu nebude. Toto čo je, kámo, hore? Nemám. Ideme, nie? Áno. Ale to je zatvorené, nie? Som to prokopal. Poď. To bola tiež Východ. Poď. Yes. Preč. Poď. Ideme tu, ideme preč. Hej, kámo, poď. Ideme tu preč. Sa nikdy do toho sveta, už sa nikdy do toho sveta nevrácame. Ideme preč. Alebo nie. Kámo. Čo? Vieš čo? Počkaj. Kámo. Čo? Čo je státe nedobré? Čo je? Čo? To je démon. Počkaj, to bol sen? Neviem. To bol... ja som si myslel, že to je toto. Ja som si myslel, toto nie... Čo tam je? To čo je tam? Kámo, to nemyslíš vážne? To nebol sen.